Náš čas plynie občas pomaly, niekedy však naberá rýchle tempo, ako napríklad vlak, v ktorom práve sedím. Nemali by sme ale zabúdať na to, že tento vlak nezastavuje. Už ako malé deti máme svoje veľké sny, ktoré sa snažíme v dospelosti premieňať na skutočnosť, avšak kroky, ktoré robíme na ich splnenie, sa veľkou stižiadostivosťou môžu premeniť na preteky s časom, v ktorých prídeme do cieľa ako prvý, no zistíme, že sme na opačnom konci trate. Snažiť sa totiž preskočiť svoj čas a bežať za svojimi snami s nepremyslenými krokmi je totiž podobné, ako sa spustiť na bicykli dole kopcom bez brzd. Sice viacej ich predbehnete, no na konci môže prísť bolestivý pád. Víťazmi sa však môžete stať vždy, pokiaľ sa dokážete sami postaviť do zeme bez pomoci iných a začnete pomaly kráčať do správneho cieľa s premyslenými a uváženými krokmi. Pretože nie je dôležité, koľkokrát ste spadli, ale koľkokrát ste sa postavili a našli svoj dôvod pádu.